Čungalenge. Držíme to. Udržíte to. Čo si spravil? Takto som bol na streche a takto prejdi. Postav sa a prejdi na strechu. Alebo preskoč, alebo niečo. Teraz nedáš, ako sa zjebil. Ako sa to šmíka. Ja som to prešiel. Áno. Ale, no tak choď cez oné, cez to víš. Keď to nevieš. Auto. Ale ešte hore. Čo ti šíbe? Ja, ty máš koľko? 30 kg? Skoč dole na drevo. Čo ti šíbe? Čo ti šíbe, ja som vedel skočiť. Čungalenge, choď už. Salto nezabudni urobiť. Najprv tam. Musíš. A odtiaľ Sora musí zoskočiť. Tam, kde som ja stál. No veď. No veď. Áno. To je výška 3 metre. Meral som. A nemôžeš tak? No môžeš. 3, 2, 1. Parkour na dreve. Môžeš salto. Ak vieš. No, počkaj. No, ideme ešte na to drevo. Na ktoré na pravej strane